Tretím rozhodujúcim zápasom Novozámodskej mestskej hokejbalovej ligy v nedeľu 12. júla skončila ligová sezóna 2008-2009. Po dvoch odohratých finálových zápasoch bol stav 1-1. Tento tretí zápas rozhodol, že víťazom ligy sa stali zámski panáci. Hokejbalisti Guerrillas nastupovali do rozhodujúceho stretnutia bez svojej brankárskej opory Davida Dobročányho, ktorý nemohol podržať svoje družstvo pre vážne zdravotné problémy, čo sa odzrkadlilo aj na celkovom výkone hokejbalistov Guerrillas. Zámski panáci sa dostali do vedenia už v druhej minúte prvej tretiny. Guerrillas odpovedali svojím gólom až v 16. minúte, ale to bol jediný gól v tejto tretine z ich strany. Prvá tretina skončila za stavu 1-6. Aj v druhej tretine jasne dominovali panáci, ktorí ukončili druhú tretinu za stavu 2-8. V tretej tretine sa už iba dohrávalo. V 49. minúte za stavu 2-9 mohlo početné obecenstvo vidieť aj malú strkanicu, bez ktorej sa zápasy týchto dvoch odvekých súperov nezaobídu. Po ukľudnení emócií sa zápas už iba dohrával, panáci pridali ešte 3 góly a tak sa rozhodujúci zápas skončil za stavu 2-13 pre zámskych panákov. Po skončení stretnutia prevzali víťazi z Juraja Ludaša putovný pohár primátora a boli odmenení aj najlepší hráči celej sezóny. David Dobročáni ako najlepší brankár, najlepším hráčom podľa kanadského bodovania sa stal Tomáš Cucor a najlepším strelcom do 20 rokov sa stal Tibor Šáraj. Táto sezóna prebehla na našej strane najlepšie za posledné roky. Vyhrali sme primátorka, vyhrali sme ligu. Čo hovoríš na priebeh celého tohto finálového trojzápasu? Tak priebeh poznačený Davidom Dobročánim, ktorý chýbal Guerrillas, ale čo to my nemôžeme. Vyhrali sme prehľadom a som šťastný a spokojný.